Čaute, ja som Filip, tu vás vítam vás u ďalšieho videa, teda ďalšej random hry a bola sa to random Heures, ktoré som našiel úplne random, samozrejme. A aby som nehovoril, že toto bude séria, to video som akorát teraz nahral, prvý diel a ideme to si zahrať. Neviem vôbec čo to je. Ne, nie skip. To si môžem vybrať, to je OP. Idem za tohto. Dúfam, že to bude good. Počkaj, takže idem sa takto. Oheň. To nezapamätám. Ďaleko a L4. OK, takže takto. Jaj, fajne ako money. Pozbierame money. Ideme. OK, ale koľko mačí len. Počkaj, ako mierim? Jaj, to je len takto. Koľko má halpot? Do 2 táčky? Pekný? Depie. Ja mám epické mierenie. Depie. Táto hra ma normálne začala baviť. Keď ma nebaví. Ja som prešiel level. Čo má robiť? Je parkour asi? Normálne skáčem ako oni. Mám zaklopať alebo mi otvoríte alebo čo mám robiť? Aha, to mám dať S-ko. Ja neskáčem K, ale v samozrejme to bude určite. Ale ja som hovoril, že na ten nejaký šulinko bude čakať. A dobre, že tí šulíny nechodia tu. Zepni. Dobre. To je ako čo? Teraz nemôžem ísť, to je škoda. To je opäť parkour ujko. Každý ujko má asi niečo dobré, ne? Kamo, to čo je? Kamo. Dobre, že mám málo HP. Títo šuliny majú veľa. Dám si pauzu. Som to normálne zavyščaný. Ty kokos. Cipni. To normálne profi. Prečo oni ten čulino samopal? Ja mám len normálnu pušku. Napríklad tento. Som ho zabil. Dobre, tu si aj ten opakujeme, aby som ho zavráte. Chilling. Takže si zoberiem Aniu a tu vám bude už taký ten šulín, ktorý strieľa. OK, to mi nevyšlo. Šulín číslo 2 či 1. Neviem, to som to už mal, takže 2. Neviem zabiť. Takto na to musím ísť. Takto.
A viem už asi ako. Stýpni. Ja už... Keď ma zabijú, tak už viem asi ako na to. Takto na to musíte ísť. Takto. To sú asi zombie, ne? Počkaj, keď chcem ísť dole, to už sa asi nedostane, že? OK. Priznaj sa, to si. To je vrtulom. Ne. No ja som si myslel, že pôjdem aj znova. Takto sa na to má ísť. Už som stratil jedno. Toto asi ne. Akurát. Teraz na ňo pôjdem. Mám ľahšie. Teraz si to zbieram mami. Ja som tiež tam upal. Mám už len jedno HP v soboch. To som vôbec nás nejako skratol. Shit. Čo? Ja aj tam sa asi nedal skákať. Dobre. Som si kúkal pred hraním komentáre. Ja aj tohto nemusím káliť. A jeden tam písal, že konečne dohraté. Ako to muselo byť rebel, že to prešiel. Ide. Cítni. Daj, poď. Čakaj. HP. Ja chcem zabiť ruhu. Tak, môžeme ísť. Všetci bol popálený. Aha, tu sa vrátim. Super. Takže toto nás neminie, bohužiaľ. Takže teraz sem vyskočím. Zabijem ho. Počkaj. Toto hra ma začína baviť. On ide za mnou. Tomu sa nedá ujsť. Takže tu bude asi posledný pokus, lebo toto je hrozne ťažká hra. Takže si idem zahrať Minecraft. Tak to zabijem. Bože čo robím? Dobre, ideme. Ja tam dole pôjdem to len tak na nič. Stýpni. Povadím. Dobre, prešiel som o 2 HP. Toto už nedám. Už asi ako to dám. Nemusím to tak, nemusím. OK, som... Dobre, mám 1 HP, takže to už nemá šancu dať. Ale za pokus to stojí, nemusím to. Shit. Čo som hovoril? Strašne zle. Dobre, takže toto by bolo pre túto hru asi všetko. Ak sa vám video páči, nezabudnite dať like a toto budem točiť, lebo ma to baví. Idem si asi natočiť druhý diel. Tak fúha, minulé video bolo hodne kratšie, to malo tuším nejakých 7 minút a toto už má 9, 21. A tuto na boku vidím ďalšie random hry, takže ideme spraviť z toho pokračovanie. A už viem asi ako bude 3. alebo 4. diel. Takže 10 lajkov a nie, 5 lajkov a ďalší diel. Čaute.